2. septembrovú nedeľu pozvali pracovníci Múzea slovenskej dediny návštevníkov na poznávanie prírody, na poznávanie jej vplyvu na človeka, ale naopak návštevníci mali veľkú príležitosť poznávať, ako na prírodu vplývajú a môžu vplývať práve oni. Presne o tom je podujatie s názvom Človek a príroda, ktoré sa v Skanzene konalo už po 17. raz. Máme tu klasických ľudí, ktorí nám každý rok vlastne pomáhajú, čiže sú tu výstava kaktusov, sukulentov, vystavovatelia orchideí, s tým je vlastne spojené aj to poradenstvo pri pestovaní, výstava inváznych rastlín. Vo všeobecnosti najobľúbenejšou súčasťou tohto podujatia je výstava aktuálne rastúcich húb spojená s hubárskou poradňou. Tam mohli návštevníci od odborníkov získať množstvo cenných informácií. Tú plodnicu treba samozrejme opatrne vybrať celú, pretože v inakšom prípade, ako niekto keď odkrajuje pri zemi, tak vlastne to podhubie myslí si, že tá plodnica tam je, len zniela vlastne. Má to celkom inakší efekt, aj tú spätnú odozvu pre to telo huby. Najviacej ich zaujímajú okrem tých bežných druhov, ktoré zbierajú hríbovité, nejaké kuriatka, plávky, bedle, suchohríby a podobne, tak aj niektoré z tých takých vzácnejších druhov alebo takých, ktoré bežne nevidíme, či už nejaké podzemné druhy, alebo potom z tých drevokazných druhov z hľadiska liečivosti, lebo čoraz viacej je populárne aj liečivé účinky húb. Máme tu napríklad niektoré z tých drevokazných húb, ktoré nevypadajú nejako nápadne. Je to prachnovček lekársky, ktorý aj v minulosti, aj podľa toho názvu, bol využívaný práve ako zázračný liek. S tým, že rastie väčšinou len na smrekovci opadavom alebo na červenom smreku a ten má dosilný smolotok, čiže iba väčšinou na miesta, kde dojde k zasušeniu. Častokrát sú to práve bleskom poranené červené smreky, čiže o to vzácnejší je. Ja poznám veľa hubárov, ktorí mimoriadne radi zbierajú huby, ale neradi ich jedia. Ako ste na tom vy? Tak ja s tým nemám problém. Povedal by som, že z hľadiska histórie celkovo Slováci alebo slovanské jazyky, ktorí používajú, tak oddávna huby využívajú nielen na konzumáciu, ale na rôzne praktické veci, vrátane toho liečenia. No a preto máme také krásne ženy a takých múdrych chlapov. Počas podujatia sa mohli návštevníci dozvedieť veľa zaujímavostí aj zo života hmyzu. Lákava bola aj výstava mäsožravých rastlín, a to ani nehovoriac o možnosti vyskúšať si nájsť nejaký ten zlatý poklad pri ryžovaní zlata. Pustí, zacítila zlato. Baba, no veď cíti zlato. Uvoľni ručičky, také voľné ručičky. Tak, áno. A bude tá? Veci dajú zlata, keď hneš. Bidón. Tak myslím si, že je tu určitá skupina ľudí, ktorá si toto podujatie, akoby povedzme to tak, že obľúbila, takže radi sem chodia a dozvedia sa možno, že niečo nové, alebo si obnovia možno, že nejaké znalosti. Okrem toho, že návštevníci získali mnoho cenných rád a poznatkov, ak patrili k milovníkom húb, odchádzať mohli aj dobre zasýtení, keďže pripravený bol pre nich aj úžasne voňajúci húbový guláš. Najdôležitejšie však je, že všetci odchádzali opäť s poznaním, že tak ako príroda ovplyvňuje človeka, tak aj človek ovplyvňuje prírodu. Skrátka, že spoločne tvoria živý organizmus, ktorý aby fungoval, musí byť vyvážený a harmonický.